To je práca otcova, starého otca. Toto robila Galina. Toto robila Galina. To je tam uvedená. Toto robila Galina a pritom, viete, ona, členovia kolektívu, no proste ona nemohla byť uvádzaná ako autor. Proste mala problémy s týmto. No. Toto je jej práca. Toto je moja maličkosť. Toto by bola Galina. No, toto sme v Ženeve, v jakejsi fontáne. No, toto je moja maličkosť. A toto je Galina. Toto by mala byť Galina. Toto. No. Которым он знает, который он предвкушает. И уже на литургии Великой Субботы священники меняют облачения. Вместо черных, траурных, ослепительно белые. Predsa len dúfali, že sa vrátia. Viete, a preto oni ako si sa snažili svoju tú ďalšiu generáciu vychovať v takom duchu. Mám možnosť pozerať ruskú televíziu a tam raz som počula jeden taký výrok jedného ruského kniežaťa, ktorý sa narodil vo Francúzsku a ten povedal takto: moja vlast je Francúzsko, moja otčina je Rusko.